Ahojte, ako si vybrať postroj, keď ho kupujete cez internet, nie ste v predajni, nemôžete ho skúšať. Psíka treba jednoducho zmerať v hrudníku. Odmeráte jednoducho najširšiu časť hrude, niekde za labkami, niekde tu. Tak, ja som odmeral viac menej presne 60 cm. Prevažne v popise, v názve postroja vidíte údaj, taký centimetrový interval, niečo v zmysle 50 až 60, 60 až 70. Veľkostné tabulky jednotlivých výrobcov máme obvykle uvedené v obrázkoch. Je to najjednoduchšia varianta. Pri niektorých postrojoch nájdete aj obvod krku. Ten postroj by mal komfortne sedieť, nemal by ani tlačiť. Časť za packami by nemala byť príliš natesno, aby nedochádzalo k nejakému ošuchovaniu. Nemal by byť ani príliš ako keby široký a opäť, aby nedochádzalo pri tom pohybe k nejakému šúchaniu. Na tom krku by ste sa mali pod postroj zhruba zmestiť cca jednu dlaň, hej, tak by mal asi ten postrojček vyzerať.